Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Menujem sa jazyku PHP. Témou dnešnej lekcie budú magické metódy get a set. Poznáme už magické metódy construct a destruct. Všetky tieto metódy začínajú dvomi podtržitkami. Otvoríme si náš krvavý terminál, kde prejdeme do priečinku PHP, v ktorom si otvoríme Visual Studio Code. Najskôr opravím chybu z minulej lekcie. Keď si všimnete tento posledný riadok, voláme metódu zobraz pre hrdinu 1. A tú istú metódu som volal znovu pre hrdinu 1. Keď si to pozrieme na stránke, tak potrebujeme na to server mať spustený, tak ho spustím. Localhost a port nastavím 8080. Kliknem na tento odkaz a mám tu Nalfara Kryptaka dvakrát. A tu mal byť iný hrdina. Takže zmeníme to na hrdinu 2 a presunieme aj túto časť kódu pomocou Alt a šipka dolu a spodok. Uložím to. A teraz tu už naozaj mám dvoch hrdinov. Dva objekty. Kryptak a Duponoha. V dnešnej lekcii presunieme triedu hrdina do nového súboru. Takže si tú celú triedu, definíciu triedy, skopírujem. Končí pri tejto žltej množinovej zátvorke. Command X. Uložím to a vytvorím si nový súbor menom hrdina.php. Tu si vytvorím tú úvodnú značku pre PHP a nakopírujem to sem. Uložím. Teraz to musím prepojiť s tým pôvodným súborom index.php. Použijem funkciu require. Do zátvorky, do úvodzoviek dám meno toho súboru hrdina.php. Uložím to a idem vyskúšať, či všetko funguje. Dobre, nič som nerozbil. A teraz v tom súbore hrdina PHP, kde máme definíciu triedy hrdina, pridám súkromnú premennú, pretože tie metódy, magické metódy get a set fungujú iba s privátnymi premennými a to bude privátna premenná, privátna vlastnosť, schopnosť. Uložím to a keď si teraz zobrazíme stránku, sa tu objaví chyba. Nemôžem pristupovať k súkromnej vlastnosti schopnosť na riadku 11. V súbore index. Súbor index a riadok 11. To je to miesto, kde vytvárame vlastne tú vlastnú schopnosť a priraďujeme jej hodnotu nasledujúcu. Tak ako to urobiť, aby napriek tomu, že vlastnosť je súkromná, aby sme ju mohli jednak meniť a jednak čítať. Na to použijeme tú magickú metódu set. Metóda set sa používa na nastavovanie. Takže set a budem mať dva parametre. To, čo chceme nastaviť, akú vlastnosť chceme nastaviť a akú hodnotu tej vlastnosti chceme nastaviť. Zatiaľ si tu dám len nejaký text do echa. Dáme meniť hodnotu súkromnej vlastnosti a môžeme
uvie sa aké vlastnosti. Dolár vlastnosť nie je povolené. Uložím to. Obnovím. Meniť hodnotu súkromnej vlastnosti. Schopnosť, to je hodnota tej premennej vlastnosti, nie je povolené. Ale máme tu ďalšiu fatálnu chybu, pretože pristupujeme k tej vlastnosti schopnosť aj na riadku 12 v súbore index. Tu, keď chceme zobraziť hodnotu tej vlastnosti. Tento riadok sa využíva pri nastavovaní, čiže to je tá metóda set, a tento riadok pri získavaní hodnoty vlastnosti, čiže to bude metóda get. Tak, zadefinujeme aj metódu get. Je 9 hodín. Tam nám stačí už iba jeden parameter, aká vlastnosť nás zaujíma. Hodnotu, ktorej vlastnosti chceme zistiť. Tiež tam dáme nejaké echo s textom, čítanie súkromnej vlastnosti. Tu dáme meno tej vlastnosti, ktorá bude uložená v premennej vlastnosť. Nie je povolené. A teraz by nám malo zmiznúť aj to druhé chybové hlásenie. Len to dám ešte pod seba. Takže sem pridám br. A br dám aj sem. Uložím. Obnovím. Meniť hodnotu súkromnej vlastnosti. Schopnosť nie je povolené. Čítanie súkromnej vlastnosti, schopnosť nie je povolené. Takže sa nám tu nič nezobrazí v dodatku pre hrdinu 1. A napriek tomu, že tá vlastnosť je súkromná, vďaka tým magickým metodám get a post si môžeme robiť, čo chceme. Môžeme zobraziť aj hodnotu súkromnej vlastnosti. Ešte predtým si ukážeme, že to funguje naozaj iba pre súkromné vlastnosti. Dáme sem public, uložím a stránku obnovím, tak tie dva riadky zmizli a hodnota vlastnosti, schopnosť sa zobrazila. Tak naozaj vidíme, že metódy get a set sa automaticky volajú iba pre súkromné premenné. Takže napriek tomu, že nemôžeme meniť hodnotu súkromnej vlastnosti, nie je to povolené, urobíme výnimku. Pre teba však urobím výnimku. A ideme nastaviť hodnotu. Takže objektu, ktorého vlastnosť chceme nastaviť, sa dostaneme cez his a chceme nastaviť hodnotu vlastnosti schopnosť. No a teraz je otázka pre vás. Napíšem to takto alebo takto. Ak ste odpovedali takto, tak si odpovedali zle, pretože vlastnosť s menom vlastnosť tu nemám. Mám tu len súkromnú vlastnosť s menom schopnosť. A ku schopnosti sa dostaneme cez toto. Cez hodnotu tej premennej. Takže tu musí byť ten dolar, pretože chceme hodnotu premennej vlastnosť, čo bude schopnosť. Takže toto sa nahradí
slovíčkom schopnosť. A chceme to nastaviť na hodnotu, takže opäť dolár, na hodnotu, ktorú dostaneme do tejto premennej hodnota. Takže už sme to nastavili a teraz to chceme aj vrátiť. Čítanie súkromnej vlastnosti nie je povolené. Ty si však výnimka. A vrátime hodnotu. Z funkcie sa niečo vracia pomocou kľúčového slova return, ktoré sme v tenise. Takže pre objekt, pre daný objekt, takže použijeme this a chceme vrátiť hodnotu tej vlastnosti, ktorú meníme. Takže použijem to takto, alebo takto. Ak ste povedali takto, ste sa opäť pomýlili, pretože vlastnosť s menom vlastnosť, súkromná vlastnosť s menom vlastnosť tu nie je. Je tam iba súkromná vlastnosť s menom schopnosť. A k tomu textu, k tomu reťazcu schopnosť sa dostaneme cez hodnotu premennej vlastnosť. Uložím to. A teraz, keď stránku obnovím, tak sa tu naozaj objavila hodnota súkromnej vlastnosti. Týmto končím túto magickú lekciu o magických metodách get a set. Je čas magicky sa vypariť. Netreba mi na to ani neviditeľný plášť. Stačí stlačiť Alt a K.